Na kolísku slovenskej turistiky sitno viedlo viacero ciest. V minulosti bol naň zaujímavý chodník aj popod Brala Sitna a spolu so zelenou značkou Zlacian hore na Sitno populárnou elovou štrbinou. Keďže na severe Sitna bol pohodlný zostup drevenými schodmi, kompetentní rozhodli, že starú, nebezpečnú trasu prírodnou rezerváciou treba zrušiť. Bezpečné schody sa však pravidelne rozpadajú, rekonštrukcie rozpad pravidelne nestíhajú a pamätliví turisti začali zrušenie starého výstupu ignorovať. Dokonca organizovanie. A my sme sa pridali. Banská Štiavnica, sobota ráno. Zo stanice premáva víkendový autobus na počúvadlo. Sedlo Krížna. Tak, takže ja to mám ako za povinnosť si prejsť. Takže som to uvítal a takže vyskúšame, takže prosím aj troška zhovievalosti, ak tam budú nejaké problémy. Banka, je hore. Zadárska Luka, 45 minút, je to prípadne. Na trasu sa vydávame po modroznačenom turistickom podniku. Tohoročné sucho pomaly robí leta jeseň. Na rúbanie značenie je trochu nejasné, ale na Tatársku lúku vedie dobre vychodená cestička. Pod Petrovým vrchom je na okraji Tatárskej lúky jubilejný les. Došli sme pod Sitno. Kvôli havarijnému stavu schodov pribudla značka na ich obchádzku. Turisti radšej volia cestu na vlastné riziko. Prvých 300 drevených schodov tu dali osadiť Koburgovci zo svätého Antona už v roku 1887. Odvtedy ich vymenili veľakrát a ich životnosť je stále kratšia. Pod skalou, známou ako Téryho veža, schody opustíme. Takže tam bivakujú a tu na akci chodia vozy.
hneď v úvode parádny komín. Ďaleko som nedošiel. Okraja sitnianského lávového prúdu sa oddelujú početné skalné veže. Uklonená veža. Popod skaly kedysi viedol žltoznačený chodník, v súčasnosti ním chodia hlavne horolezci. Skalné rozsadliny vyplňajú popadané skaly. Nevyzerá to veľmi stabilne. Vytvorila sa tu aj pseudojaskyňa s dvomi vchodmi. To má za 5 metrov výšku. To má za 5 metrov výšku toto. A toto je pekné ľudko, keď si ideš sen? Nie sa taká dokrutená tam, divne. Prečo? Pekne sa vystač ako zvier. Haló, ale to sme videli vlastne stade to. Ešte raz si popisujem tie nové ruky. Super. No či toto nebudú také gumové. Okraj lávového prúdu je tu hodne členitý. Horolezci preferujú viac kompaktnejšie skalné steny. Chcem ju preskúmať, ale potrebujem ešte vykopať toto, ale už išla sezóna, tak to už zahrabal, aby o nej ide. Potom zomrel pod akých 8 rokov. A pozri, tá briezka tam, Jurko. Taká malička. Ide si dať spraviť fotku na Facebooku tam. Horolezec. Jaj! Bože, skupno spadlo. Prsty sa tam podrží. Povedz mi, ako... Sitno patrí popri Kajamárke a Hrádku k najznámejším andezitovým lezeckým oblastiam. Výška stien je tu od 10 do 50 metrov. Tuto ako keby mala oči zastala, oči, ústa, čak. Aj my nelezci si môžeme pestre skaly užiť do sýtosti. Ale mne sa to páči. Zízajte, zízajte. Na čo to zízate? Ojojoj, dobre. A ešte prejdem tam, až vydržíš. No, opri sa. Tam pako. Bravo, dámy. Daj mu požehnanie. To sa s Pánom Bohom. Poďte v pokoji. Yeah.
Sitno má takýto skalnatý okraj takmer po celom obvode vrcholovej plošiny. Lezci tu majú vybudovaných vyše 250 lezeckých ciest v desiatkách sektorov. Sektor vážnej hudby. Dostávame sa pomaly na juh. Začína svietiť slnko. Sme došli až k Elovej štrbine. Dajme sa. Jasenka dotiahol Jano Púrca. Takým spôsobom, že myšli tatárským chodníkom na bicyklo. Zadvolená sme prišli sem. Danka nepovedala, že straty sú nie povolené. Ja veru, nie povolené straty. Alenka, moje zlato. Pôvodný chodník viedol hore súťoviskom pomedzi skaly. Neudržiavaný strmý chodník je na výstup dosť náročný. Horné okraje skál poskytujú viaceré vyhliadkové miesta. Sitnianska vrchovina. Pre toto bralo sa zažilo označenie Janušikova posteli. Vytesaný priestor slúžil minulosti skôr ako vartovka, nie na spanie. A čo nejdeš okolo? Pramen Močibilo údajne zásoboval vodou aj Sitniansky hrad. A voi se un uomo come me non ride più. Vrchol. Rozhliadňa po otvorení chaty Andreja Kmeťa stráca klientelu. Čau. Nie len duchovnou stravou je našinec živý.
Utvorili sme frontu. Napaľte si už, keď vás tam mám všetkých. Haló. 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 Áno, Ľudko, haló. Majka zatiaľ nič. Ale no, ešte sa ale nemajú. Sú, ale nie, tu sú Tomášikovci, idú sem. Myslíte. Sem. Nasýtení a napití sa zase môžeme venovať výhľadom zo Sitna. Prifúčal predpovedaný silný vietor, ale obzory zatiaľ nevyčistil. Výhľady zo severnej vyhliadky sú doslova letecké. Prechádzame zo skaly na skalu. Lúštitelia. Sitno je proste nielen najvyšší vrch Štiavnickej vrchoviny. On je skutočne kráľom. Traja jazdci. Užili sme si to. A kto to bol? Sitňanský rytier. Schodisko je použiteľné síce len na vlastné riziko, ale zároveň je to najkratšia trasa. Aj pre zostup. Že ti máte pakuľky? Áno, teda. My už... ešte viac. Máte nárok. Lopko, nezdržuj. Preto? Ja. Bože, no. Pivo čaká. A neminie. Matúane. Us
smel číslo 453. Keď je pes múdrejší ako pán. Sitniansky rytieri nás ochránili. Dobre známe Sitno nám odhalilo aj niečo zo svojich menej známych zákutí. Dole, že? A to zapsulo. A viete, prečo nie teče? Už som všetko vypil. Zostup k počúvadliánskému jazeru bol rýchly. Osvieženie bolo síce aj na Sitne, ale bodka je bodka. Napäť dáme si. Fučí tu viacej ako na Sitne. Namrzení rekreanti brehy opúšťajú a aj my hľadáme útulné prostredie. Našli sme. A tvárte sa šťastne teraz. Máte nešťastné tvár. Čo ste taký vyjavený? Nevedia čo. No chodí, chodí. Áno, tak to ťa s takým pivom. Kameruje. Ako ľudke Anka pri 70-ke, že áno, dach je nedobré. Bájne Sitno nám dnes odhalilo aj niečo zo svojej mystickej tváre.